Ahojte, vítam vás v novom videu a dnes si rozbalíme ďalší adventný kalendár. Pri kalendári Essence som vravila, že sa jedná o posledný unboxing, ale nečakanie mi došiel ďalší adventný kalendár, tentokrát od značky Revolution. Je to ten ich klasický adventný kalendár, ktorý viete kúpiť napríklad v Notine alebo v DMK na ich online e-shope alebo taktiež aj v kamenných predajniach. A vy ste mali možnosť hlasovať na Instagrame, či chcete tento kalendár rozbaľovať tu, na YouTube so mnou, alebo na Instagrame v decembri, aby ste si zvolili YouTube. Takže si ho dnes rozbalíme. Kalendár má názov You Are The Revolution a obsahuje až 25 produktov, takže máte tu jedno prekvapenie navyše. A takto to vyzerá, keď je rozbalený. Trošku ťažšie sa s ním manipuluje, pretože tie okienka sú len tak vložené, čiže keby som ho naklonila, tak vypadnú. Ale je obrovský, takže ozaj to nebudem zdržiavať a poďme na okienko číslo 1. Takže beriem do ruky prvé zlaté okienko a vo vnútri sa nachádza klasický rúž s názvom Lipstick a je to odtieň Baby. A je to pekná, trošku tmavšia, ale stále nositeľná farba aj pre ľudí, ktorí nemajú radi výrazné rúže, takže myslím si, že začíname celkom v pohode, neutrálny a pomerne nositeľný rúž. Druhé menšie okienko je opäť v zlatom prevedení a keď ho otvorím, vo vnútri sa nachádza kontrovací púder s názvom Contour Powder v odtieni Shape. Je to malé dvojgramové balenie a keď to otvorím, je to dosť tmavé, takže bude to vhodnejšie asi skôr pre tmavšie typy. Tretie okienko je už väčšie, čierno-zlaté a vo vnútri sa nachádza produkt, ktorý nevidím veľmi rada v adventných kalendároch a je to zrkadlo. Zrkadielko myslím, že doma má každý, aj keď tieto veci sú celkom praktické a hodia sa do kabelky, ale myslím si, že Makeup Revolution to majú v každom jednom adventnom kalendári a proste toto nie. Štvrté okienko je úzke, ale zase veľmi dlhé a keď ho otvorím, vo vnútri sa nachádzal štetec. Je to takýto klasický plochý štetec, má syntetické štetiny, ktoré nie sú úplne najkvalitnejšie, ale budú sa s ním dobre nanášať nejaké krémové produkty. Piate taktiež úzke okienko ukrývalo klasickú ceruzku na obočie s názvom Brow Pencil v odtieni Medium Brown a je to taká klasická ceruzka, nie automatická, tie ja osobne aspoň nezvyknem používať. Šieste zlaté okienko je väčšie a ukrývalo sa vo vnútri Lip Oil, teda olejček na pery a toto je odtieň Shine a toto vyzerá nádherne, krásna nositeľná farba a ja olejčeky na pery v zime zbožňujem a tie tam určite odporúčam, takže toto sa teším, až vyskúšam. A sme pri okienku číslo 7 a vo vnútri sa nachádzal ďalší štetec, tentokrát menší, taktiež plochý so syntetickými štetinami, taktiež skôr vhodnejšie na nanášanie niečo krémového ako práškového. 8. väčšie okienko ukrývalo opäť ďalší rúž, podobný rúžu z prvého okienka s názvom Lipstick a toto je v odtieni Chauffeur. Taktiež pekná nositeľná farba, táto je viac do hneda. Dostali sme sa už k okienku číslo 9 a vo vnútri sa nachádzal Eye Primer, takže podkladová báza pod očné tiene. A pokiaľ sa dobre pamätám, tak to isté bolo v adventnom kalendári aj minulého roku. Myslím, že túto mám ešte doma, takže túto pravdepodobne potom posuniem niekomu. 10. okienko ukrývalo ďalší produkt na obočie a je ním Brow Gel, takže v podstate klasický priehľadný gel na zafixovanie obočia. Okienko číslo 11 ukrývalo prvý produkt na oči a je to Cream Eyeshadow v takejto krásnej metalickej farbe. Toto si zaslúži naozaj pochvalu, pretože je takéto vianočné. A rovnaký produkt nájdeme aj v okienku číslo 12, taktiež Cream Eyeshadow, tentokrát v takejto striebornej metalickej farbe. Nie sú tu uvedené odtiene na obale, takže s týmto vám nepomôžem, keby ste si ho náhodou chceli kúpiť osobitne, ale naozaj sú veľmi pekné. A sme za polovičkou a okienko číslo 13 ukrývalo Jelly Gloss a toto je odtieň Pout. Tieto Jelly Glossy som už zvykla mať v minulosti, ako sú celkom fajn, pokiaľ takéto produkty máte radi. Okienko číslo 14 ma veľmi potešilo, pretože sa tu nachádza paletka s lícenkami. V odtieni číky naozaj krásne licenky od takýchto výraznejších až po takéto jemnejšie. Veľmi pekný produkt a toto je asi prvý, ktorý ma veľmi nadchol.
Menšie okienko číslo 15 ukrývalo rozjasňovač, teda highlighter v odtieni condition, a keď ho otvorím, tak je to naozaj veľmi krásny, neutrálny rozjasňovač, ktorý bude sedieť mnohým babám. 16. okienko ukrývalo brow crayon a tento produkt sa nachádza v každom adventnom kalendári Revolution, ktorý som doteraz mala, a úprimne musím povedať, že neviem, čo s tým mám robiť. Je to podľa mňa nejaký vosk na obočie, ktorým to zafixujete, ale neviem, používa to vôbec niekto? 17. ukrýva primer, teda predpokladám, že podkladovú bázu pod make-up. Myslím si, že niečo takéto sa v minulosti v Revolution adventnom kalendári tom klasickom nenachádzalo, takže taktiež palec hore. Sme pri okienku číslo 18 a nachádza sa tu lip liner, teda ceruzka na pery v odtieni Schauffer. Táto bude pasovať k rúžu z okienka číslo 8. 19. ukrýva matte liquid lipstick v odtieni baby a pokiaľ si spomínate, v prvom okienku bol klasický rúž s týmto odtienom, takže to bude rovnaký odtieň. A tekuté matné rúže od Revolution mám veľmi rada, majú veľmi kvalitné. A 20. ukrýva opäť ďalší tekutý matný rúž, matte liquid lipstick v odtieni Schauffer, teda je to rovnaký odtieň ako rúž a lip liner, ktoré sme mali už pred pár okienkami dozadu. Okienko číslo 21 sebe ukrýva hubku na make-up a pokiaľ sa dobre pamätám, tak v žiadnom tom klasickom kalendári Make-up Revolution v minulosti nebola hubka, takže to je pokrok. Ale táto je trošku zvláštna, pretože nie je to klasická tá veľká hubka, ale nie je to ani tá malá baby hubka, takže toto môže byť skvelé napríklad na nanášanie napríklad produktov napríklad pod oči, napríklad korektoru a do takýchto ťažšie dostupných oblastí. Okienko 22 ukrývalo druhú ceruzku na pery a myslím, že uhadnete v akom odtieni. Áno, je to odtieň baby. 23 ukrývala veľmi zaujímavý produkt a je to lip scrub v takejto tube, takže som zvedavá, ako to bude fungovať a toto ma veľmi potešilo, pretože lip scrub sa mi zdá, že v adventnom kalendári Revolution ešte nikdy nebol. Predposledné okienko 24 ukrývalo eyeliner pencil a je to klasická čierna ceruzka na oči, taká zastruhávacia. Ja osobne by som tu skôr prijala tieto automatické ceruzky ako takéto zastruhávacie, pretože myslím si, že tieto už naozaj že málo kto používa. Posledné okienko číslo 25 je samozrejme najväčšie a ukrýva sa tam konečne paleta očných tieňov Revolution a toto je konkrétne odtieň Prestige. Myslím si, že paleta je veľmi krásna a naozaj využiteľná na toto vianočné obdobie. A trošku mi je ľúto, že nie je tu viac paliet, pretože Revolution sú práve známi svojimi paletami očných tieňov. Takže fajn, že je tu aspoň jedna, ale od Revolution by som čakala viac. Tak a dostali sme sa na koniec rozbaľovania adventného kalendára značky Revolution s názvom You Are The Revolution, ktorý obsahoval 25 produktov. Nachádzalo sa tu všetko na full face make-up, samozrejme okrem samotného make-upu, pretože dať do adventného kalendára make-up nie je logické, pretože samozrejme nikomu sa asi netrafíte do jeho odtieňu a podtónu, takže toto je podľa mňa logické, ale ináč všetko na full face make-up bolo v tomto adventnom kalendári od primerov cez paletku, cez linky, rúže, produkty na obočie, produkty na pery. Trošku ma ale mrzí, že sa nachádzalo veľa produktov, ktoré už boli v minulých adventných kalendároch a je to jedno produktov, ktoré proste človek nevyužije. Príde mi to, ako keby to boli produkty, ktoré sa možno nepredávajú, aj by ich proste naplnili týmto adventným kalendárom. Mrzí ma, že sa tu nenachádzal žiaden lak na nechty, pritom Revolution majú laky na nechty, ale potešilo ma, že sa tu nachádzal napríklad lip scrub, čo by som napríklad vôbec nečakala, taktiež hubka na make-up. A je tu naozaj krásna paleta na oči a páčilo sa mi taktiež, že vlastne doladili ceruzky s rúžom a s tekutým rúžom v rovnakom odtieni. Takže ja som rada, že ste boli so mnou pri tomto naozaj už poslednom unboxingu adventného kalendára. Zvyšné budem rozbaľovať v decembri na Instagrame a kľudne mi dajte vedieť do komentárov, či sa vám tento kalendár páčil a my sa vidíme na budúce. Čaute!